Prečo si mladý organizmus ľahko poradí s vysokou záťažou a stresom? Tajomstvo sa skrýva v zdraví bunkových membrán, ktoré sú základom energie a mladosti. Časom sa vplyvom voľných radikálov hromadia poškodenia buniek a rezervy organizmu sa vyčerpávajú. Neorezervo, to je receptúra novej generácie, aktivátor ochrany a obnovy buniek. Silné reštartovanie a náboj mladosti pre celý organizmus. Neorezervo, výsledok dlhoročného vedeckého výskumu. Základom receptúry sú prírodné superpotraviny, šťavy z višní, červeného hrozna, čučoriedok, granátového jablka, posilnené rastlinnými extraktmi. Najsilnejší zdroj antioxidantov a resveratrolu. Výskumy dokázali, že práve resveratrol dokáže obnovovať a omladzovať bunky. Len jedno vrecuško Neorezervo obsahuje 100-krát viac resveratrolu ako pohár hroznovej šťavy. Gel je jeho najbiodostupnejšia forma pre rýchly, viditeľný výsledok. Spustením vnútorných zdrojov mladosti Neorezervo zabezpečuje nábor energie a výkonnosti, aktivizuje prácu mozgu, stará sa o zdravie srdca a ciev. Cítite sa dobre a vyzeráte skvele každý deň. Neorezervo, rezerva mladosti a dlhovekosti.